ukázali sme, že opozícia vie spoločne rokovať, vie spoločne postupovať, ak je taký dôvod. Zároveň však nie sme po voľbách, ale sme pred voľbami, a to ešte aj podľa dlhú dobu. Čo považujem preto za veľmi dôležité je, keďže sme všetky opozičné strany v určitej súťaži o voličov, považujem za veľmi dôležité, aby táto súťaž prebiehala korektne, férovo, bez osobných útokov, a práve na to sú dobré také stretnutia ako dnes, kde si vieme vydiskutovať veci, vieme si povedať názory, a to prispieje k tomu, že opozičné strany, i keď budú postupovať každá s ohľadom na svojich voličov, tak po voľbách takáto spolupráca sa veľmi rýchlo vie pretaviť do koaličnej zmluvy a do funkčnej, slušnej koalície.